starting to stray from fear. What do I know? Do you believe in magic? It's a dangerous concept, 'cause you're starting to cry. Na lodi sme sa skamarátili s viacerými individuami. Jedná sa predovšetkým o Arméncov, Azerbajdžancov a Gruzíncov. Azerbajdžanci, tí sa každý večer a každé ráno modlia, tak tu spievajú, je tu veselo. Všetci sú unesení z majovho GPS-ka. Snaď každú hodinu by chceli vedieť našu polohu a kedy dorazíme do Batumi. Na lodi sme už tretí deň a chlapci sa očividne nudia, tak väčšinu času trávia prechádzkami po lodi hore a dole. Najobľúbenejšia činnosť je sledovanie kuchyne a kuchára, čo práve pripravuje. A najväčšia radosť je, keď pripravuje nejaké mäso na obed alebo na večeru. Nazývame to vrcholom dňa. Ináč na tejto lodi nedá absolútne nič robiť. Celé dni len sedíme a pozeráme na more, ktoré je prakticky kľudné a podobá sa skôr na nekonečné jazero. Aha, už idú. Už idú. No, prechádzka za nami. Fantázia. Nie? Na kolena, dobre. Po schodu. Čiže obideme loď raz a dáme si predstavu. Kuchár už niečo kúpi, ale znovu v tom vyniku a hnúci tebe. Vieš, ja si smutám. Ale podľa teba to bude zase úžasné. Kamera ide. Hej, hej.